Mám tu pripravené svoje miesto, idem sa napiť najprv. Sponzorom tohto nápoja je Janana. Musíme to napiť. Dobre, to bude ako skúška mikrofónu, dobre? A máme to? Trošku to tu upracím, počkaj. No! Ešte si vyčistíme nosy. Pripravené na rozoberanie PlayStation 5 Pro, áno, úžasné. Mám tu konzolu, potrebujem najprv v prvom rade odpojiť od elektriky, mám od USBčka, mám od HDMIčka, mám, to sú tri káble, a na tie tri káble by som potreboval niečo, s čím som ich uchytil dokopy. Myslím, že niečo mám, mám tu takúto gumičku, aby mi nespadli. Takže tri biele káble. Tak, to by teda ako tak držali v kope. Dobre. Zoberieme si konzolu. Toto sem. Toto švihadlo sem, alebo čo to? Dobre. PlayStation konzol. Jaká to je zaprášená, pozri na to! To nie? To nie? To nie? No, a zrazu to je čisté. A vidíme trochu humlisté veci. Čo chceme robiť? Do boku? Teda dozadu? No. V prvom rade odskrutkujem si stojan. Čo to vlastne idem robiť? Tak, rozhodol som sa, že PlayStation Pro nakoniec vrátim do obchodu. To znamená, že ju nechcem. A prečo? Konzola není zlá. Dizajn je pekný. Viac, no tak ako veľká bola dobrá, slim bol lepší, taký elegantnejší dizajn. Toto bolo lesklé, toto je celé matné. Celkom slušný dizajn s týmito čiarami, akože všetko by bolo v poriadku. Problém je, že táto konzola je tak zbytočná, ako celá generácia PlayStation 5. Nie sú hry. Není čo hrať. Takže konzolu mám takú, že padá na to prach, ako si videl. Takto na to padá prach, ale hlavne kvôli tej lesklej časti na to padá prach. Ide von z tohto mechanika a samozrejme aj harddisk. Kde sa to vlastne skrýva ten harddisk a mechanika? Tu. Takže položím to a ideme na to. Odmontujeme to. V prvom rade odmontujem toto len. By ma zaujímalo, kde nájdem z tohto ty. A vôbec našiel som ho. Takže toľko trvalo. Problém vyriešený. Tu máme kryt. A poďme na to, tak. Takže tu máme kryt a ideme teda to odmontovať. Mechanika zubiduby. Zubiduby, dobre to robím. Mára, dobré. Ty, mechanika sa náhodou tento druh nedáva naspäť, opačne. No toto je dobrá otázka. Nemyslím si. No toto neviem ináč. Myslím, že toto nie je opačne, určite nie. Ty, ale keď to zlomím, tak to bude prúser. To zase navrhli. Tuto to povolilo. Tuto to povolilo. No, máme to, dobre. Takže mechanika je hotová. Tuto dáme sem. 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 A teraz. Jak vybereme toto? To je nemožné vybrať.
Ešte tak zbytkový prúd dáme preč, aby sme nemali problémy. Dobre, a ideme to vybrať. Jako? Toto nevybereš v živote. Už je to vonku. Takže toľko o tom. Bolo to náročné, ale dal som to. Neskutočné. To bol nadľudský výkon 106. A teraz, ešte toto. Ty, dobre to robím. To je predok, dobre. Ty treba to náhodou trošku stiahnuť. Asi áno. Dobre. Otočím si to. No, konzola je resetovaná do továrenského nastavenia, všetko je vymazané. Úžasné. Potrebujem vybrať M2-kový vlastný harddisk a dať naspäť skrutku tam, kde patrí. A na to budem potrebovať šrobovák. Čiže prečo používam tento, čo som dostal, tento šrobovák, ktorý teraz idem používať, tento šrobovák, to som dostal k tabletkám, teda dostal som ho ku kvapkám do očí, tak ako neviem, aká akcia to bola, v lekárni dávali šrobovák ku kvapkám do očí. Toto tam bolo. Čo je na tom biznis? Nikto nevie. Poďme sem takto bližšie. No, takže prečo sme sa rozhodli túto konzolu dať preč? Stála 800 eur. K tomu mechanika 120. A k tomu SSDčko 150, 160? 150. To je jedno. A problém je to, že aj keď tam určité vylepšenie je, je to také vylepšenie, že tá hra, keď je nudná, tomu nepomôže nič. Takže vlastne môžeš mať aj PlayStation 4 Slim a aj tak sa budeš nudiť, lebo hry nie sú. Sony to proste pokašľalo. Hry nie sú žiadne. Hry žiadne nebudú. Je smutné, že človek musí hrať 5-6 ročné hry, aby niečo hral. Vieš čo, dneska je taká doba. Ideš na PC Steam. O čom je Steam klient? Whitelist. Whitelist. Oznámili hru? Dajte si ju do whitelistu. Whitelist. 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 Čakáme. Čakáme. Whitelist. Bude. Raz. Coming Sun. 5 rokov. 10. Ne, zrušili, zatvorili, nevyšlo to, blablabla. Whitelist. Tu máme cuplík, tu dáme zo spodu. Hardy sme sem dali, uložili sme do bezpečí. Whitelist, o tom je PC platforma, o whiteliste. Držíš to, papa? O whiteliste je, a konzolové sú o tom, že exkluzivity už nie sú. Áno, toľko o tom. Môžem sa niečo spýtať. Bude to bizarná otázka, ale spýtam sa. Za 2 dní sa mi zdá, že vychádza hra Stalker 2. Ten poverdu sú práve z Černobyl. A strašne veľa ľudí píše, teda som si všimol, že strašne často píšu, že sláva, sláva. A môžem sa tak štatisticky spýtať, takto, keď niekto kúpi tú hru na Xboxe za plnú sumu, tak bude sponzorovať danú krajinu, ktorú nepoviem, tak vtedy si môže povedať, že sláva. Ale keď si to kúpi z Game Passu, tak čo to bude? Slama. Slama. Vieš, to je minimálne peniaze, čo tam idú. Takže to je také pokrytectvo. No, toto máme. Skrutku tam dáme. Že? Ešte prefúkam všetko a bude dobré. A čo sme to chceli? Jo, nie sú žiadne hry. Absolútne. Nie sú proste žiadne hry. To už není ako kedysi. Dneska treba všetko, na všetko čakať. Všetko sa zatvára, všetko sa ruší. To, čo bolo dobré, to už není. To, čo bolo akceptovateľné, to už dneska je zakázané. A všetko k horšiemu. To išlo a ešte to aj ide a pôjde to ešte viac a viac. Jak to hnusne vypadá takto, že? Fuj. No a tu máme ten plast. Tu máme ten plast, ktorý som hovoril, že toto je čierna. Toto, no aj toto nie je čierna, čo mám ja na sebe. To je tiež takáto, to je svetlo. Ako cítiš tam akú takú bielú hmlu. Čierne, ale toto je taká čierna. A toto je ten plast, ktorý neznášam. Toto je továrenský čistonový plast. Takto esteticky zle vypadá tento plast. Čo tam je napísané? Warning, keby to bolo po nemecky attention, attention. A feeling good. Počkaj, zo spodu potrebujem niečo dať tento cuplík najprv.
Tuto. I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling good. To je cuplík. I'm feeling good. Das ist Spiele. Tak. Toto máme. Mimochodom zase existujú dva ventilátory druhy. Je tam Delta ventilátor a Foxconn. A ešte stále sa nevie, ktoré sú tichšie, hlučnejšie. Ale zatiaľ to tak bolo, že jeden tvrdí, že to a tam. Takže je to asi tak, aké má šťastie. Nič sa nezmenilo za tie roky, nič. Táto generácia konzol, čo? To je dobre, PlayStation 5, čo ti priniesla? Ratchet & Clank, áno. Gotová Ragna Dodrolog Hogdog. Áno. Gran Turismo 7. Áno, to už máme 3 hry. A možno sa ešte nájde jedna. To je celá platforma PlayStation 5 konzola. Ináč oni vieš, prečo nevydali 6-ku? Lebo keby ju vydali, tak by si si tedy uvedomil, však na to hovno dali. Tak nič nevydali, žiadne hry. Takže toľko tam. Poďme na to, ako sa to robí. Ako sa to robí? No, ako sa to tam musí dať? Musí to tam nejako cvaknúť. Chce to cvakať. Prečo to necvaká? Čo je s tým? Toto je pro? To je pro, dobre. Takže toto máme hotovo. Tu máme BIOS. Hodinkovú batériu. Haló, je tam niekto. Menší výkon do plusu. To nám nepomôže, keď my potrebujeme hry, ktoré nie sú. Takže takto. Game Pass. Gay Pass. G Pass. Fit Pass, Low Pass. Tá služba pochovala Xbox. Konec. Xbox hry, krabicovky, stratili úplne všetku hodnotu pre tú službu. PlayStation má ako tak hodnotu ešte hra, ale to už vďaka tejto generácii tam nie sú hry, tam nič není. Už to dávajú na PCčku, už to je o ničom. Už to je konec. Už to je o ničom teda. A chceš počuť jeden taký vtip? Počúvaj. Jeden taký dobrý vtip. Akurát ten deň, keď som si doniesol tie dve hry, čo som dostal k tejto konzole, Dead Rising a Dragon Dogma, nie vtedy sa na internete objaví kreknutá verzia Dragon Dogmy. To teraz nebola. Pezek, mám ju doma? Už je. Tak ako fakt, ja. Jaká to smola. To Dragon Dogma. Čo je zase s tým? Prečo to nejde? Čo tam je, aký zub? Aký tesák bielý, alebo čo tam majú za problém? Áno, áno. Čo je? Vles tam. Toto sa ani poskladať nedá. Pozri na to. Plno zubov vykrivených. Tuto musíme, aha. Ačka. Áno. Takže musíme to nejako cvaknúť. No, je to tam? Nie je to tam. PlayStation je dobrá konzola, no. Však ani naspäť to nejde. A to som teda urobil blbosť. Teraz to tam je. Teraz to tam je. Áno, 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 máme to skoro. Sa to trochu hýbe. Ale to je medzi, to nie je, tam má ísť. To nemá ísť náhodou.
Takto. Takto, takto. Neviem. To sa nedá poskladať. Niekto to zle vymyslel. To neviem zložiť. Zložil som to. Mám to! Pozri, jak to vypadá. Jako keby som videl nejaké kalhotky, že? Asi tak nejako. Mechanika je tu. Výborne. Stojane tam. Výborne. No to je tak všetko. Čo sme chceli urobiť. Takže tu je PlayStation Pro. Výkonnejšia konzola, ktorá nedáva zmysel z toho dôvodu, že nie je tam čo hrať. Ten upgrade, čo tam je, ray tracking, vyššie textúry, lepšie FPS, poteší, ale aby som hral staré hry, ako nič proti starým hrám, lenže už keď ich mám 5-6 krát dohratých, už to nebude zážitok. A ináč, keď už tak. Keď to máš poležiačky, môže byť tu HDMIčko. Keď to je postojačky, mohli urobiť tak, že niekde tu HDMI a niekde aj tu HDMI. Či sa človek rozhodne, nech sú tu USBčka, LAN. Rozumieš, že keď to je postojačky, tak odtiaľ toto pôjde rovno sem do zeme. Ale keď to dáš postojačky, tak odtiaľ to musí takto vysieť kábel. Estetika nikde. Takže z mojej strany... Táto konzola je tak, že nič moc. Vizuálne sa mi páči, je biela, tichá, lepšie to FPS, vyššie rozlíšenie, cíti tam ten vizuál, lenže, ako cítiť, ja mám monitor, tu mám monitor. Tu, kde môj prst, tu to už ide, to je monitor. Takže takto sedím blízko toho. A ten, kto sedí 2 metry od televízora, toto je k ničomu, ak nepotrebuje tých viac FPS a 2-3 mlžné efekty, nič moc teda. To je o ničom. Ja som len preto zobral túto konzolu, bo mám doma plno krabicových hier, ale jak som sa pozeral do toho, že už mám doma konzolu, mne sa tieto hry nechce hrať. Tu sa môžeme baviť o týchto hrách. Tieto mám rozbalené, tak možno z 200 hier, teda možno tak nejako. Tieto mám rozbalené a toto ja budem hrať, čo som už tak dohral. Tam, to. Toto som chcel hrať, lenže na to, aby som aktivoval DLCčka, alebo mohol ísť hrať DLCčka, tak musím najprv dohrať zase kampaň, lebo to je tak úžasne navrhnuté. Ja rozumiem, preto to je navrhnuté ako Ghost of Tsushima, že musíš ísť, aby si už mal vyupgradovanú postavu, tak ideš na ten ostrov. Ale aj tak. No. Takže tu máme takéto... Aha! Ja to bol z toho klip z toho obalu. Trojuhelník, guľka X kocka. A teraz si predstav, že je ten PlayStation Pro Anniversary a tie ceny 3 500 eur. 5 000 eur. A čo ti drbe? A ver tomu, že ja som za to ešte chcel dať tie peniaze. Tak potom, keby som to kúpil a takýto istý pocit by som mal vtedy, tak by som robil... Asi tak nejako. Pozri. Toto je HDMI. Volá sa to High Definition Multi Impulse. Asi tak nejako. LAN. Volá sa to lokálny, análny nitroglycerín. USB. Univerzálny buzeránsky systém. No, lebo vieš, nasrať viac ľudí, aj konzolistov, aj PCčkárov, univerzálne. Vieš, buzerovať proste viac. A toto? Toto vypadajú ako vali ho oči. Chudák vali. Jan Kensington, pozri na to, sem to dali. Keby bol dokonalý svet, takéto veci nie sú. Tak, táto diera by to ani nebola, keby sa nečorovalo. Dnes sa čoruje. Dnes konzola nie je taká ťažká. Mimochodom, ten, kto tvrdí,
Ja viem postaviť PC za 800 eur lepšie alebo rovnaké ako PlayStation Pro. Ten by si zaslúžil Nobelovú cenu. Lebo PCčkari rozmýšľajú dvojzmyselne, počúvaj. Jedna, nakupujú z bazáru. Dva, oni rátajú to, že hej, ja už mám základnú dosku, rámky, grafickú kablu, doma, len vymením jeden komponent. Poskladaj mi PC rovnakej veľkosti, plus minus 15 cm odchýlka, ako vo veľkosti, a nech to má mechaniku, nech to prehráva offline hry cez mechaniku, nie digitál s tým, mechaniku, a je to rovnakej veľkosti, nech to je. A od začiatku to treba poskladať, nie že ty si kúpiš, takže máš všetko doma, len jeden komponent vymeníš, zle sa to takto rozmýšľa. Toto je malá krabica. Čo kúp? Tak ty ideš skladať PC. No, dobre. Za 20 eur 10 krát od tohto plus, ešte to, 10 týchto konzol a to máme PC skrinku. Že? Takúto malú skrinku si kúpiš za koľko, že? A čo tam narveš, že? No, toľko o tom. Asi toľko o tom. PlayStation Pro. PlayStation Pro. Je to PlayStation Pro. Ja tie veci nemám rozbalené, takže len toto šupnem do krabice. A zajtra to idem zaniesť do obchoda. Idem to zaniesť do obchoda. A poviem, viete čo? Však na tom to neviem hrať, lebo nič není. Nič ma nebaví, to je to. Lebo do nekonečna to isté. Buď to je pokračovanie, ale buď to je tisíckrát to isté, čo sme už milión tíkrát zahrali si. Len to iné farby, iné prostredie. Ember, ja chcem novú hru. A nechcem nové štúdio založené bývalými zamestnancami. Ja nechcem toto počúvať. Oznámili hru. A za 7 rokov ju vydajú. Potom, takže treba sa dožiť jedna vec. Dva. Za 7 rokov ma to už nebude zaujímať. 3, už to bude vonku, ani pes potom neštechne. To je také typické. A hovorím na PCčku, Steam klient, whitelist. A potom hrou, čo ťa zaujíma, čo skoro vychádza? To bolo písané pod jednou hrou, ktorú som čakal a 4 roky to trvalo. Čo skoro už vychádza? O 4 roky to vydali. Spustil som si to na 10 minút, dobrá kravina, čau. Toľko o tom. Takže asi tak nejako. Hovorím, je tu ináč vidieť rozdiel. Peknú grafiku ti to dá. Ale bez hier, čo budem na tom? Bez hier, čo? Vieš ako. Najlepšie je zobrať si počítač, jeden veľký hard disk, a torrent klient. Ušetril si veľa peňazí. Koniec. Lesklotiny. Lesklotiny. A toto prečo nemôže byť z Gorilla Glassu? Že? Všetko pletlie. Zúbky sú také ostré. To sú také... Keby tam boli 4, to ešte povieš, že to je Wolverine. Taký... Vieš, oni vymysleli strašne pekný dizajn konzoly, kde sa veľmi perfektne ukladá prach. A inéž táto konzola vlastne postojí takto. A ešte to je stabilné. Čo? Však nekopeš do nábytku. Stabilné. Akáž. No je pravda, že tam nie je až toľko priestoru, ale však to podložíš niečím. Dvoma nejakými kockami. Hokejovým pukom. Máš doma dva puky, máš to tam od toho. Nemusíš kupovať takýto frixby. Nemusíš takýto frixby. Takýto frixby. Tento istý stojan som videl na AliExpresse za 2 eurá. 2,39 pošta zadarmo. Jediný rozdiel, nie je tam nápis Sony. Tento istý, všetko rovnaké. 2,39 pošta zadarmo. No, ktože to nechce kúpiť? To si zahra San Andreas. A pôjdeš tam lowrider, to by bol next gen. Hydraulika v konzole. Digitál by to ešte uvládal, ale... CDčka, to neviem.
No to je tá mechanika, pásme, ale... Takýto hnusný dizajn, ty fuj. Pozri na to. Krásna to mechanika, nádhera. Krásny Blu-ray. Koho by nás zaujímalo, tak je možné túto mechaniku dať do inej konzoly, keď už tu bola aktivovaná. Lebo de facto sa toto deaktivuje pri formáte, tak ju aktivuješ ešte raz. Aktivácia je len kvôli Decima licencii, čo je vlastne Blu-ray optika, teda. Vieš, to je ten. Keď si kúpiš CD-čko hard disk, zaplatíš niečo vlastne tým na ukladacie priestory a tak. Dobre, pejsek šteká, takže balím to a hotovo.